Ako sa mohlo stať, že sa to v hoteloch tak dlho prehliadalo? Je to tým, že sme budovy vždy vnímali cez techniku. Nie cez materiál. Pretože radšej investujeme miliardy do strojov a očividne ignorujeme fyziku stien. Vykurovanie bolo optimalizované. Osvetlenie bolo optimalizované. Energetický manažment bol zavedený. A napriek tomu mnohé hotely stále zostávajú za svojimi možnosťami. Optimal Air je funkčná nástenná farba z Berlína. Odráža tepelné žiarenie a reguluje vlhkosť. Čistá fyzika. Žiadna technika, žiadna prestavba. V zime zostáva teplo v miestnosti. V lete teplo preniká dnu horšie. Odparovacie chladenie ochladzuje priestor. To znižuje náklady na vykurovanie a chladenie, redukuje kondenzovanú vodu a citeľne zlepšuje klímu v miestnosti. Vyrovnanejšia klíma znamená vyšší komfort pre hostí a spokojnejších hostí. Jednoducho pri najbližšom renovačnom cykle. Ako bežná farba, bez odstávky. 15 minút stačí na seriózne posúdenie. Ozvite sa nám jednoducho cez súkromnú správu.